Vitajte späť v našej sérii tutoriálov o AI monitore. Tentokrát by sme vám radi predstavili správcu konfigurácie. Tento nástroj sa používa na uloženie všetkých nastavení traktora. Cieľom ich neskôr vyvolať, alebo aplikovať na iný traktor. Správcu konfigurácie nájdete v položke menu Informácie o traktore, kde môžete vybrať verzie softvéru. Po otvorení uvidíte na ľavej strane prehľad uložených konfigurácií. Ak chcete zmeniť existujúcu, odstrániť ju, alebo vytvoriť novú, vyberte konfiguráciu a použite tlačidlá vpravo hore. Na uloženie optimalizovaných nastavení pre konkrétne náradie alebo vodiča, vyberte nastavenia traktora vhodné pre úlohu náradia, vytvorte nový profil a stlačte Uložiť konfiguráciu traktora. Na načítanie existujúceho profilu vyberte príslušný súbor a kliknite na Načítať konfiguráciu traktora. Pod prehľady môžete zadať ďalšie poznámky, napríklad ktoré hydraulické okruhy pripojiť k správnym hadiciam. Okrem toho máte s USB kľúčom možnosť exportovať alebo importovať konfiguračné súbory na prenos nastavení medzi traktormi. Informácie sú prispôsobené individuálnemu vybaveniu traktora. Upozorňujeme, že nastavenia vykonané prostredníctvom Infocentra Pro alebo multifunkčnej lakťovej opierky nie je možné uložiť. Objavte aj naše ďalšie videá, aby ste sa naučili užitočné tipy a triky o AI monitore.